Rastlinám dnes naozaj doprajeme všetko potrebné, aby mohli rásť a prosperovať. No, aby si ich mohli domáci užiť a dostať sa pohodlne skrz cez celú záhradu, musíme sa postarať aj o mlátový chodník, ktorý ich prevedie celým priestorom. Stále sú ľudia takí možno nedôverčiví a obávajú sa. Neraz očakávajú, že keď dáme mláto, tak si myslia, že to je iba podkladová vrstva. Dáme teda ten makadam, ten rubí, tú podkladovú vrstvu, potom mláto. Na to ešte ale oni očakávajú neraz nejaké tie dlaždice alebo niečo ďalšie a sú prekvapení, keď je to vlastne konečná, keď toto je konečný povrch. Počasie samozrejme si zvyknú a zistia, že to má svoje plusy bez nejakého betonovania, ovplyvňovania pH pôdy, bez nejakej chémie. Naozaj je to dokonca, keby naozaj veľmi sa rozhodli počase, tak je to aj ľahko demontovateľné v podstate. Ale je to prirodzené. Je to niečo, čo aj dýcha tá pôda. Je to niečo, čo tu skutočne bolo stáročie. Takže netreba sa toho báť. Stále ale narážame na takú vlnu nedôvery a žiaľ, ľudia sú konzervatívni a kým možno prídu tomu na chuť, tak to asi chvíľu ešte potrvá. Naše edukačné snahy vrátiť do záhrad mláto ako pochôdznu plochu naozaj ešte nejaký čas potrebujú. Našťastie naši dnešní domáci boli tejto myšlienke silno naklonení a túto príjemnú zmenu uvítali. No čas potrebuje aj dokončenie chodníka a na nás, konkrétne na Fera, už čaká ďalšia naša stálica. Hneď pri terase budú mať domáci krásne hortenzie, o ktorých sme už hovorili. Môžu si ich držať vo výške 1 metra, pokojne ich pustiť aj viac, ale bude to presne pre ten pohľad z terasy, bezprostredný priamy pohľad z terasy, aby naozaj sa mali na čo pozerať už sediac na terase a vychutávajúci voľné nedeľné chvíle trebárs. Na čo chcem však upriamiť vašu pozornosť je tento chodník, po ktorom práve kráčam. Je to chodník, ktorý chlapci naozaj najskôr poriadne a poctivo vybrali do hĺbky 20 cm, aby tam dali podklad. O ňom už Palinko hovoril, taká tá kamienová drť alebo základ na to, aby mohli potom rozprestierať finál. No a finál je mláto, ktoré veľmi radi už niekoľko rokov používame. Samozrejme, nevynašli sme to my. Je to v podstate taká jedna kamienová drť 0,4 frakcia, vápenaté povahy a vďaka bežnej vzdušnej vlhkosti, prípadne chodeniu, používaniu sa postupne akoby tie čiastočky sa zakliesnia a stvrdnú, spevnú. Tá vzdušná vlhkosť tomu naozaj napomáha. Stovky rokov sa to používa už v minulosti a mnohé zámocké záhrady a parky a verejné priestranstva v minulosti boli práve z tohto materiálu robené. Neboli vylievané z betónu, neboli tam dávané dlaždice. Bol tam práve takýto kameninový materiál vápenatej povahy použitý a chodili dokonca po nich koče. A doteraz to vlastne koniec koncov funguje, takže netreba sa toho báť. V tejto chvíli tu ešte trocha pracuje, je to sýpke, samozrejme je to čerstvé. Musí sa potom chodiť, musí na to pôsobiť vzdušná vlhkosť, ale skôr či neskôr to pekne spevne a pán domáci potom bude môcť chodiť aj s fúrikom.